Ja píšem každý deň, samozrejme, a asi pred týždňom som začal písať román, lebo to sa mi zdá najľahšie vôbec, lebo tam nemusím vôbec rozmýšľať. Tam, pritom ako píšem, ja rozmýšľam. Poviedku, keď ma... je to obsiahne, podrobne treba hovoriť. Vznikla taká situácia, temer neznáma pre čitateľov na Slovensku, že nemôžete napísať veľa poviedky, že napríklad zasastrnová poviedka sa nezmestí. V rozhlase je dlhá. To trvá na pol hodinu čítania herca, aby to zahral aj, predniesol, tá pauzy tam, aby robil, to je presne 13,5 strán asi, 13-14. To musíte napísať, keď objednajú v rozhlase u vás poviedku, je to také, 14 strán. A v časopise veľkom som sa minule pýtal pána Buzášiho o kultúrnom živote, koľko chceš tej poviedky strán. Že to je jedno. Tak hovorím, 20, hovorím, no tak áno, no tak dáme tam to, môžeš nejako, že by bolo možné eventuálne, ale to, potom sa zistí, to asi veľa. Tak hovorím, 10, áno, 8, Rudo, najlepšie 8. No. To tak presne ide, že ten sazač, ten čo to, tak. Takže to je 8 pre tento časopis. Vinon zase musí potom čiateľ obracať stranu, takže ten rozsah je absolútne obmedzuje človeka. Poviedka sa musí rozmýšľať, že začínať. Ja som chcel napísať poviedku o tom, ako som v Žiline otváral jeden nový podnik. Som krstil a co to chcel rozviesť. Od začiatku, ako som cestoval, ako ma pohostili, potom ako som rozbil šampanské. A teraz som rozmýšľal, lebo som skúsený už človek, čo dlho trvá pri napísaní, tak mi to vyšlo na 30 strán. A veľmi ma mrzelo, keď vysvetlo, že to môže byť len 13. Do rozhlasu som im to dal. A ešte ma obmedzila pani redaktorka Hevešiová, ktorá vymyslela nadpis hneď. Ale to bol taký nadpis, no to je strašne ťažko. Ja taký nadpis som nedal, že kompromisy. Tak nejako estet som tam musel pridať jedno slovo, aby to bolo krajšie, som napísal bezbolestné kompromisy. Rudolf Sloboda si ako ukážku zo svojej tvorby vybral čítanie z poviedky Modrá perla. A takto to znelo v jeho podaní. Nebudem to čítať celé, lebo ja som až teraz zistil, že to je dlhšie. Ale začiatok prečítam a keď vás to zaujme, tak potom si to môžete doma už o tom... Tá poviedce. Bolo to v prvej tretine novembra, v dobe splnu. Ty si došiel ku mňa, bola som krajne vyčerpaná po tej operácii, iste. Hneď po nej som išla po teba a stretla som vo večerných hodinách tú metresu, tú pravú metresu. Išla do služby a mala žiarlivú vibráciu v hlase. Tak som sa blížila do jej kráľovstva. Jej pobyt v kráľovstve v rozprávke ako na dne zrkadla, na dne rieky. Snažila som sa páčiť a to odhaľovaním a skrývaním súbežne. Akože ja som tá preporodená, najedená trvalka s papierovým erbom. Cítila som v jej prefajčenom hlase žiarlivý podráždený stesk, vzdych. Keď som prišla k mužovi, bol celý rozúrený, lebo už sa blížila noc a tma a moje nočné blúdenie sa ešte len malo začať. Mala som však aj späť dobré spojenie, hoci mi predtým tvrdil, že nie je spojenia do mesta. Odprevadil ma a v jednej medzierke medzi rúrami sa chcel milovať. Váhala som a preto bol ako vždy arogantný a nadával na mojich rodičov. V tej chybe som neprišla na kl. Ide o rodovú chybu povahu. Tá mi tvrdila, že ide z nemocnice, kde sa jej syn lieči už 6 rokov. Ale ja som sa chcel iba túliť, jak by nás bolo vidno. Rozmýšľam, či máš s metresou pomer. Jednak jedni spievali, narodil sa Kristus Pán, každý rok to je bežné, hoci nie každý rok sa narodil, a jednak ukazujú. Istej hluchoneme sa narodilo zdravé dieťa. V rádiu hlási, že má toľko zdravých zážitkov, až konečne zaspala zdravým spánkom. Veľmi som plakala, keď hlásili, že jeden operný skladateľ, slávny svojou podporou speváčok, mojich rovesníčok, sa vyznal, že teraz konečne bude mať miesto, ktoré môže nazvať domovou, bude mať ženu, ktorá ho od porodu nevidela. A je to rok. Celý rok, obrazne povedané 4 veľké týždne, vynásobené obdobím 6. nedelia, čiže presne rok od počatia.
Môj vtáčik Jozef začne dvoriť inej metrese vyvolenej a zase som plakala. A bola som si istá, že gejzír slz hádam už nemôžu zastaviť, pokým nevyschne vo mne duša. Vyprahnutá púšť a Sahara bez oáz, bez pyramíd a vtákov, to je moja smutná duša. Úbohá milujúca manželka, ktorá sa stretla s tým a nepodobne sa u metresy neusadíš. Harmonické súžitie s inou ženou, súložnicou, pobehlicou vyústie do ďalšieho pôrodu. V tej hluchoneme sa narodil pod istým Kristus z Medenej hory. Rus, veľkorus, kvet stepy. Darmo budeš hľadať na stepy taxík, deku a darmo budeš kričať do stĺpa, na ktorom vysia telegrafné drôty. Tvoj otec splodil diabla, teba, teda môjho muža, hnusného Hitlera. Samá protekcia. Splodený diabol je trikrát horší ako vychovaný diabol, Dilino. Takého diabla nosia po narodení v igelite. Neviem, či to má teraz toto číte. To aj neviem, že to tu je.